Posledný krok v riadiacich úlohách je automatické riadenie vkladania a vyberania výrobku. Vkladanie výrobku pozostáva z automatického zvolenia najbližšej voľnej palety, ktorá sa presunie na dopravníkový pás. Po vložení výrobku do palety sa rozpozná jeho farba, zaznamená sa a výrobok s paletou sa vloží na pôvodnú voľnú pozíciu. Vyberanie výrobku prebieha následovne. Užívateľ si zvolí požadovanú farbu výrobku. Systém automaticky zistí polohu najbližšieho výrobku danej farby a paletu s týmto výrobkom vloží na dopravníkový pás. Po odobratí výrobku systém vráti prázdnu paletu na pôvodné miesto. Pre ovládanie tohto systému je použitý dotykový riadiaci panel, ktorý vizualizuje aktuálne obsadenie paliet zakladača.